Môj predchodca vo funkcii štátneho tajomníka Jozef Genci, ktorý bol zároveň aj členom správnej rady Fondu na podporu športu, sa v pondelok z osobných dôvodov vzdal funkcie a v stredu minister Branislav Gröling navrhol menovanie Dušana Guláša a vláda ho na zasadaní v stredu schválila. Poznám Dušana Guláša hlavne z konferencie Šport a právo, kde sme niekoľkokrát debatovali ešte rok a pol dozadu a viem, že nás v sfére financovania infraštruktúry a celkovo názorov na šport bol tam súlad medzi mnou a pánom Gulášom, ktorého navyše zaujalo, že SAS má v programe taký sen a zároveň patent na to, ako by financovanie v budúcnosti mohlo byť urobené, a to sú voľnočasové poukazy. A ten súlad v názoroch bol veľmi silný. Ja poznám jeho prácu v športe, on pozná moju, a tak som dal ministrovi podľa môjho názoru celkom vhodný tip na to, aby tie veci v infraštruktúre sa rozhýbali, obzvlášť po korone, a aby tie veci fungovali, a ja pevne verím, že sa nám spolu bude dariť a urobíme pre šport nejaký posun vpred. To je zatiaľ z mojej strany všetko. Dobrý deň prajem. V podstate ja vás veľmi vítam a chcem vás pozdraviť a zaprieť vám, aby ste sa tu jednak tu cítili dobre, ale potom aj po celé to obdobie, kedy by sme mali fungovať a v podstate dávať nejakú novú filozofiu a ideu tomu slovenskému športu. Čo mňa osobne zaujalo, je to, že skutočne ten súlad bol vo všetkých zásadných veciach a pre mňa to bola aj obrovská výzva a zároveň aj obrovský záväzok, lebo ja nie som straník, ani som sa nikdy politicky neangažoval a v podstate na takýto významný post, pokiaľ dostane pozíciu človek, ktorý s daným hnutím nemá toho veľa spoločné, iba idei a myšlienky, tak som bol... Ja okuliare, dobre, takže prepáčte. Aspoň sa mi nebudú rosiť, takže jeden problém odstránený. A je to, by som len zhrnul, obrovský záväzok pre mňa. Z pohľadu toho mojej minulosti, ja som vyštudovaný technik, ale väčšinu života som sa venoval manažovaniu ľudí. Vždy som sa snažil na tie svoje spoločnosti, alebo kde som pôsobil, nastavovať systémové opatrenia, tak aby firmy fungovali. Tieto firmy sú úspešné. Ja som sa už posledných 30 rokov som v podstate nepracoval, zabával sa a tú zábavu by som chcel pokračovať ďalej, lebo to, čo chce alebo majú túžbu robiť páni po mojej ľavici a pravici, je to, čo som v podstate sníval a ja si myslím, že ten sen by sme mohli naplniť a v podstate dostať ten slovenský šport hodne, hodne ďaleko a to už možno ďalej pri aj vašich tých otázkach a dotazoch. Nech sa páči. Ďakujeme, nech sa páči, pán Svoboda. Dámy a páni, dobrý deň prajem. Keď nastúpil do funkcie posledný štátny a prvý a teda predchádzajúci štátny tajomník pre šport, tak prvé, čo povedal na svojej prvej tlačovej besede, bolo, že zadefinoval tzv. Národné športy. On povedal, ktoré športy bude štát podporovať, čím vlastne vyslal signál, že ostatné športy ako keby boli na Slovensku nežiaduce. Touto cestou my určite nechceme ísť. My nechceme, aby politici definovali Slovensku, ktoré športy sú národné športy a ktoré športy národné nie sú. Naša vízia je v tom, a to tuto očakávam od pána Guláša, že sa chopí svoje funkcie v tom smere, že budeme podporovať cez Fond na podporu športu slovenskú športovú infraštruktúru, že nebudeme dávať peniaze na nejaké v úvodzovkách chratraky a podobné veci. A druhá naša základná vízia je, a to sú tzv. Voľnočasové poukazy. Na voľnočasové poukazy je v Národnej rade Slovenskej republiky zhoda vo všetkých politických stranách. A čo sa týka Fondu na podporu športu, tam máme predstavu takú, že budeme hľadať spoluúčasť financovania, nie len, že bude financovať projekty štát, ale že ich budú financovať aj samosprávy, súkromný sektor a prípadne aj banky. A cieľ je ten, aby tieto projekty, ktoré sa z týchto peňazí postavia, boli udržateľné a teda prevádzkovateľné. Ďakujem.